Tým hobicyklistov Cycling Team Hlohovec zaznamenal prednedávnom veľký úspech. Dostali sme pozvanie pre dvoch cyklistov z nášho klubu na to, aby sme sa zúčastnili na slovenskej časti L'Etap Slovakia by Tour de France. Tak ako napríklad je najväčšie preteky Tour de France pre tých profesionálnych, tak pre nás je zase hobby odvetvie Tour de France v tom Francúzsku. L'Etap sa koná po celom svete, v Amerike, v Las Vegas, na Floride, koná sa u nás na Slovensku, v Bratislave, takisto aj v iných štátoch Európy. Prvé tri ženy, najúspešnejšie na L'Etap Slovakia, ktoré sa umiestnili, dostali automaticky pozvánku na francúzsku časť. Tretie miesto a automatický postup na najväčšie medzinárodné preteky hobicyklistov L'Etap vo Francúzsku získala bratislavčanka jazdiaca za Hlohovec Barbora Šuchová. Organizátori tejto francúzskej L'Etap vždy si vyberú jednu etapu Tour de France. Tam štartuje 16 000 cyklistov z mesta Briançon cez stúpania Galibier, Croix de Fer. Končilo sa na legendárnom Alpe d'Huez, ktorý je takmer každý rok na Tour de France, takže celkovo to bolo 167 kilometrov s prevýšením 4700 metrov, čo bola vlastne aj najťažšia horská etapa celej Tour de France. Cyklistka 10. júla túto náročnú trasu zdolala s odsťou a reprezentovala tak nielen našu krajinu, ale aj mesto Hlohovec. Tak dali sme to do cieľa. Chcela som to dať za 8 hodín. Nakoniec to bolo za 9,5, ale Alpie, legenda, nezostala nič dožná. Aj sa chvíľu chodilo pri bicykli, ale sme v cieli a to je hlavné. Pozdravujem! Štartovalo sa tam už od 7 hodiny ráno, 16 vln po 1000 cyklistov. A od 6 som sa triasla na štarte, lebo bola strašná zima ešte. Prvý kopec na Galibier, to bol taký oťukávací, to sa hneď vlastne zo štartu skoro začalo stúpať do 2600 metrov, čiže skoro na úroveň Gerlachu. Už bola tá nadmorská výška cítiť v plúcach. Potom ten druhý kopec, Croix de Fer, to už som si myslela vtedy, že to sa otočím, lebo tam stúpalo sa 30 kilometrov, čo si človek na Slovensku teda nenatrénuje, ale som si povedala, že teda iná cesta ako už hore do cieľa nie je. V tom klesení z toho druhého kopca si cyklisti celkom oddychli. Tých posledných 14 kilometrov som išla 2 hodiny. Tam som asi vlastne prvýkrát aj zosadla z bicykla a trošku som ho tlačila, lebo tam už som nebola schopná sa nejak napiť, lebo tam už nespolupracovala ani žalúdok, ani nič. Barboru vraj posúvala myšlienka na jej domáci klub Hlohovci, ktorý ju na diaľku podporoval a vkladal do nej nádeje. Do Cycling Team Hlohovec oficiálne vstúpila len tento rok po účasti na amatérskych pretekoch Sereď Maratón. Tam ju oslovil predseda týmu Dominik Tvrdý. Podľa slov bratislavčanky je v okolí Hlohovca a Serede ideálny terén na cyklistický tréning. Neváhajte sa teda pridať do týmu tiež. Pozývam domácich z okolitých obcí, ale teda hlavne aj z Hlohovca, pretože ako predseda klubu viem, že Hlohovci máme veľkú základňu fanúšikov a takisto aj cyklistov. Hlohovská televízia, Lívia Doležalová.